Zrnká športového šťastia s Duklou. Aj tak by sme mohli stručne nazvať oslavu 40-ročnej existencie armádneho športu v Dukle Banská Bystrica. Hlavne, ak máme na zreteli to známe, že šťastie prospieva telu, starosti rozvíjajú ducha. Preto si v ďalších minútach, vážení televízni diváci, dovolíme iverujte ponúknuť skvelú propagáciu 40-ročného účinkovania Dukly prostredníctvom výsledkov športovcov Dukly Banská Bystrica, jej olympijských víťazov, majstrov sveta a majstrov Európy. Ja som vlastne v 19. šiel na vojnu, takže som teprv začínal ako medzi týma dospelýma. Potom som měl rychle medaily na mistrovství světa, že jo, v 87. A až tady jsem se stal takovým tím šampionem. No. Určitě mám tady hodně známých a kamaráda jako velkýho tady mám jedno nebo vlastně dva. Teď je tady Igor Kováč působí a Ferro z Moraje, takže to jsou dva lidi, za kterýma se já budu vracet vždycky. Určitě Pepa Hanušovský, tak to je taky úžasná rodina, že jo, takže jsem moc rád, že se tady potkáme, že si popovídáme a na to Slovensko já se budu vracet teďka od letošního roku ještě častěji. Predovšetkým jsem začínal v Dukle, vlastně dá se povedat, že Dukla začínala i so mnou, protože jsem tu startoval už v té druholigovej slávy fakulte pedagogickej. Potom prišla Dukla, vybojovali sme postup do prvej ligy a v prvej lige sme vlastne potom účinkovali už niekoľko rokov a obsadzovali sme už Duklov, samozrejme vždy druhé miesto za pražskou Duklou. Našťastie sme kultúrny národ a športovo založený, máme radi šport. Teraz hovorím ako za národ, za Slovákov, takže určite každý úspech, či už na domácej alebo na medzinárodnej pôde, poteší. Zvíťaziť na olympijských hrách je určite veľká vec a bolo to nádherné. Na nádhernej rieke určite mám odtiaľ len a len dobré spomienky. Myslím si, že veľké výsledky a veľké športové úsilie musí byť v tom športovcovi samom. Do Dukly Banská Bystrica som prišiel v roku, keď ešte Dukla hrala druhú ligu. Po troch rokoch sa nám podarilo postúpiť do prvej ligy a tým pádom v Banskej Bystrici začali chodiť ľudia viac na futbal. V Dukle som zažil krásne roky a som veľmi rád, že som práve z Dukly Banská Bystrica sa dostal na olympijské hry v Moskve. Myslím si, že olympijské hry v Moskve to bolo ako vyvrcholenie, čo som v Dukle pôsobil. Neosobujeme si právo vydávať tieto myšlienky za jedinečné. Je však pravda, že v Dukle existovali a existujú športovci, tréneri, funkcionári, velitelia i radoví pracovníci, ktorí zanechávali a zanechávajú vo svete stopu vysokej kvality výkonov, prístupov k športu, k životu. Dokumentom môžu byť výsledky dosiahnuté na významných podujatiach, ale v mnohých prípadoch aj filozofická podstata ľudského bytia. Ja som veľmi rád, že Dukla vychovala okrem majstrov Európy, majstrov sveta aj olympijských víťazov. Bol som veľmi rád, keď prvú zlatú medailu získal práve Michal Martikán, a to je váš duklianský športovec. Takže len povedať, aby sa nič nezmenilo k horšiemu, ale aby v Dukle všetko išlo k lepšiemu. Aby sme aj v budúcnosti mohli sa takto stretnúť a zagratulovať všetkým tým, ktorí vytrvajú, majú silu, húževnatosť a získajú pre seba, ale tým pádom aj pre nás takéto víťazstva. To, že vrcholový šport v armáde, v ozbrojených silách má 40-ročnú históriu, o niečom svedčí. A bola by veľmi veľká škoda, ak by niekto nejakým spôsobom prerušil túto históriu, pretože šport jednoducho vždycky patril k armáde a podľa môjho názoru patrí a patriť bude. A to, že sa vytvorili systémové predpoklady, priniesli aj prvé úspechy. Veď 27 medailí, ktoré máme tento rok, ktorý priniesli armádni športovci, o tom jednoducho svedčí. To, že sa pripravujú na olympijské hry, to, že doniesli medaily či už z európskych alebo šampionátov, svedčí o tom, že proste bolo to dobré rozhodnutie, ktoré sa opieralo aj o tradíciu, o históriu a ktoré vytvára predpoklady do budúcnosti. Dukle už roky vedia, že dôvtip je nad každú hrubú silu.
Skúste si teraz vypočuť otázky redaktora Jozefa Ivana, ktoré postavil športovcom na oslavách 40 ročnice Dukly Banská Bystrica. K futbalu si pritiahli svojich dvoch synov. Jeden hrával v bratislavskom Interi a druhý obliekal banskobystrický dres Dukly. Tak ja by som povedal, že troch synov, lebo všetci traja hrali za Banskú Bystricu, síce Paťo najmladší hral iba za Bečku, ale všetci traja tu boli v Banskej Bystrici a som rád, že tu boli v Bystrici, že pôsobili aj oni a že nasledovali mňa a som rád, že boli v Dukle Banská Bystrica. Elenka, napriek tomu, že na posledných olympijských hrách ste získali zlatú medailu, účasť na olympiáde v Pekingu nie je istá. Tak určite, že to bude veľmi náročné, určite to bude aj veľmi pekný ten súboj medzi mňou a Jankou, ale snažím sa preto spraviť maximum, no uvidíme, bude to o tom šťastí a o tých nervoch. Čakajú vás teda tri súboje s Jankou Dukátovou o jedno miesto na olympiáde v Pekingu, kde sa tieto súboje a kedy sa uskutočnia? Tak výnimočne tohto, alebo lepšie povedať, budúca sezóna bude veľmi zavčasu, takže už v tom apríli, v polovičke apríla sa bude byť prvýkrát v holandskom kanále. No a ďalšie dva preteky budú na domácej pôde v Čuňove a v Liptovskom Mikuláši. Takže z týchto troch pretekov stačí vyhrať dva, olympiáda je istá? Tak určite, že stačí vyhrať dva závody, ale uvidíme, nechajme sa prekvapiť a počkajme si na daný verdikt. Vlastne kvalifikovaním do Pekingu by ste vyrovnali rekord Pavla Blažeka, ktorý ako člen Dukly Banská Bystrica sa zúčastnil štyroch olympijských hier. Tak určite, že by to bolo veľmi pekné nadviazať na takých perfektných a úspešných športovcov, ako bol Pavel Blažek, ako je Michal Martikán. Takže aj v mojom prípade by som bola veľmi rada, ale nepredbiehajme situáciu. Určite, že sa budem snažiť podať, aby ten výkon a ten úspech bol vytúžený, ale musíme si počkať a uvidíme. Pripravuje sa na svoju štvrtú olympiádu do Pekingu. Začal si ju s prípravou a kde ju robíš? Tak momentálne na Slovensku. Teraz je fáza vlastne takej kondičnej prípravy všeobecnej a postupne to bude gradovať a pôjdeme v tomto roku asi prvýkrát tak zavčasu na vodu už v polovičke januára. Do ďalšej 40 ročnice vstupujú armádni športovci práve v olympijskom roku. Koľko z nich už má splnené olympijské limity pre Peking? No tak v roku 2007 sa podarilo splniť štyrom športovcom od nás limity alebo kvota place, ktoré sú potrebné na účasť na olympiáde a počítam, že v roku 2008 v tom olympijskom splní ešte tak 11 ďalších. Dnes bola tá bilancia 40 ročnice Dukly veľmi bohatá. 5 olympijských víťazov, množstvo európskych a svetových šampiónov. Ako to bude do budúcna? Ja si myslím, že tých 40 rokov, ktorí uplynuli a tých 40 rokov, ktorí ešte len prídu, budú minimálne také, ako boli tieto uplynulé 40 ročie. Minister obrany, ale i prezident republiky hodnotili veľmi významne úspechy armádnych športovcov a minister obrany dokonca prislúbil, že bude naďalej veľmi intenzívne a aktívne podporovať vrcholový armádny šport. No, s pánom ministrom je momentálne veľmi dobrá spolupráca, vychádza na ministerstvo ústrety. Vieme riešiť už aj rozvojové programy, po ktorých som sa ja tak strašne dožadoval posledných 4 až 5 rokov. Riešime legislatívne problémy úplne bez problémov, také, ktoré sme nemohli pred 4 rokmi vôbec ani pomyslieť, že by sme ich začali riešiť. Táto spolupráca je na ohromne dobrej úrovni. Všetko má svoj koniec, palica dokonca dva. Jediné, čo koniec nemá, je schopnosť veci kaziť sa. Na tomto konštatovaní nemení nič ani to, že z času na čas sa v slovenskom športe z pohľadu toho svetového nič nedeje. Našťastie sa to nikdy nedotýkalo ani nedotýka Dukly. Preto naša rada znie, prestaňte sa už pozerať na oslavy 40 ročnice Dukly, radšej sa pozorne pozerajte, čo robia veci a šport okolo vás. A nezabúdajte na knihu. Kniha je nositeľom civilizácie. Bez kníh by nebola ani história, ani veda, ani šport, ani Dukla, ani život ako taký.